Zdravím vás, tu Jesse Splashman a dnes sa ideme opýtať ľudí, bez čoho by si nevedeli predstaviť leto. A ja sa na to strašne teším. Let's go! Oh! Čo patrí k tomu letu pre vás? Akcie. Akcie ako napríklad festivály a tak? A máte plány na nejaký festival? Alebo ktorý by si chceli vidieť? Alebo teda nejaký hip-hopový napríklad? No tak, ten hip-hop. Že bez čoho by si nevedela predstaviť leto, že... Bez prechádzky. Takže prechádzka, a kde je taká prechádzka napríklad? Prechádzka po meste. Že to pre teba že taká atmosféra, že to musí byť v lete? Áno. Bez čoho by ste si nevedeli predstaviť vaše leto? Či by ste vedeli povedať? Že čo tam proste musí byť, aby ste si povedali, že toto bolo to leto, chápete? Asi volejbal. Volejbal. A koľko si to možno vieš? A počula si už rap na tému volejbal? Ja mám hrať ten rap ako volejbal, nikoho som nikdy neojebal, keď skáče tá lopta, to sa to poddám sa tomu a bude to topka. Dobre, ďakujem, že ste zapojili, si úžasné, mali sa krásne, čaute.